Ľudia nám volajú v rôznych fázach hrania. Zároveň to neznamená, že hneď výsledkom tej pomoci musí byť nejaká ústavná liečba, ale snažíme sa na základe osobnostných potrieb nastaviť formu pomoci. Napríklad, ak pociťuje človek, že už sa to vymýka z nejakej kontroly toho hrania, tak snažíme sa pomôcť v tom, aby nemusel hneď prepadnúť nejakej tej forme závislosti. To znamená, napríklad pracujeme aj so sebareguláciou, ako možno upraviť to hranie tak, aby nezachádzalo do nejakej krízovej situácie. Čo je možno dôležité povedať, že samotná linka tu nie je len pre hráčov. Kontaktujú nás často rodinní príslušníci, či už mama, otec, nejakí starí rodičia, alebo odborníci z oblasti zdravotníctva alebo sociálnych služieb, ktorí vlastne hľadajú pomoc a rady, ako danú situáciu riešiť. Stále sa snažíme blízkym vysvetliť, že pokiaľ rodinný príslušník, ktorý preferuje teda hráčske správanie, nechce nejakým spôsobom hovoriť o hazardnom hraní práve s nimi, má možnosť volať na linku pomoci, ktorá je anonymná. Vieme s tým hráčom prejsť tú jeho situáciu do takej miery, do akej je schopný zdieľať.